Dobrý večer. V dnešnej relácii budeme hovoriť o športe, ktorý je o čosi mladší ako televízia na Slovensku, pretože snowboarding vznikol v Amerike v 60. roku. No a my sa budeme baviť a do štúdia sme pozvali Janku Šeďovú, už vydatú Slobodovú, ktorá je takou priekopničkou snowboardingu. Športu, ktorý teda nemá dlhú tradíciu, ale je veľmi populárny. Takže ako vy vidíte popularitu snowboardingu teraz? Či už v Európe, v Amerike, v Ázii? Tak ja dobrý večer prajem všetkým. Tak ja snowboarding samozrejme sledujem, stále som spojený s tou komunitou, stále mám z tej komunity priateľov, čiže som v tomto smere aktívna a myslím si, že snowboarding si drží tú svoju látku a tej prestíže športu, ktorý je určite atraktívny, či už pre médiá alebo proste pre mladých ľudí. Stále vyrastajú nové talenty vo svete, aj u nás v konečnom dôsledku. A mňa to veľmi teší. Čo troška mám pocit, že na Slovensku, potom Radovi Židekovi, teraz máme Klaudiu Medlovú, ktorá jakoby prebrala tú látku, ale je troška menej o nej počuť, čo by si zaslúžila troška viac pozornosti. Takže ideme ďalej a myslím si, že je to šport, ktorý si našiel svoje miesto v olympijských disciplínach, čiže tá popularita toho športu je vysoká. O Slovensku, o svete budeme hovoriť v ďalšom priebehu relácie, ale predsa len divákom vás musíme trošku predstaviť, priblížiť. Pred 42 rokmi ste sa narodili v Bratislave, takže čo nám poviete o rodičoch, súrodencoch a kde ste vyrastali? Tak ja som sa narodila v Bratislave, aj som vyrastala v Bratislave. Mám jedného súrodenca, staršieho brata. A v podstate sme sa narodili do športovej rodiny. Otec bol kedysi bežkár a s tým, že je spodtatier, tak mal vždycky veľmi pozitívny vzťah k horám. Čiže my sme od malička chodili na ten chopok, chodili sme do Jasnej, chodili sme do Tatier, čiže od malička sme boli na snehu a lyžovali sme s tým, že brat troška inklinoval k vodným športom a v podstate do dnešnej doby ostal pri kajakingu na divokej vode, kde tiež chodí na rôzne expedície ako hobík. No a ja som ako dieťa začínala s viacerými športami. Bola to aj kanoistika, bola to atletika, kde som sa venovala atletike. V podstate som bola študentkou športovej školy v Bratislave, čiže som sa venovala naozaj aktívne tomuto športu. Popri tom som ešte stihla lyžovať a v podstate nejak v 16 rokoch som si povedala, že chcem snowboardovať, ma ten šport očaril a som si povedala v puberte, tak ja chcem toto. Bolo to niečo nové, bola to taká tá vlna niečoho rebelského, punkového. Bolo to spojené dosť s takým nejakým kultom životným. A mne sa to strašne páčilo, veľa videí sa dostalo vlastne ku nám hneď po revolúcii alebo cez ORF, takže som to tak sledovala viac menej ako z pozadia. Môj brat, tým, že on bol v komunite windsurfistov, tak oni si už začali lepiť tie snowboardy, ešte keď ja som ešte lyžovala a robila atletiku, čiže ten snowboard sme mali v domácnosti a ja som to skrátka, chcela som to vyskúšať a proste ma to očarilo. Tie začiatky, to bolo hlavne o tej komunite ľudí. Bolo to také nadšenie, my sme to vlastne celé vytvárali. Spoločne sme organizovali majstrovstvá Slovenska, rôzne preteky. A samozrejme, dali sme sa potom dokopy s českými jazdcami, kde troška ten snowboarding bol na rozvinutejšej úrovni. A začali sme jazdiť do Čiech. No a v podstate vznikla taká aj československá séria, ktorá sa potom rozšírila v podstate do východných krajín. Bola to extra dávka, nemenovaná. A v podstate ja som jazdila v takej komunite
viac menej mužov alebo chlapcov v tej dobe. A postupne nejak oni odpadávali, ja som rástla, ja som pri tom športe vytrvala a potom postupne som sa dala dokopy vlastne s českou partiou, začala som jazdiť do Špindlu a začala som vlastne s českou výpravou cestovať viac do sveta. A myslím si, že toto mi veľa pomohlo k tomu, že som sa dostala až do tej špičky. Že našla som si vlastne tú komunitu, ktorá sa venovala tomu závodnému pretekaniu. Moje prvý snowboard mi kúpil môj otec na Vianoce, bol to Sulov. Takže už sa u nás vyrábali vtedy? Áno. Vtedy Sulov vyšiel s takou sériou, malo to české viazanie, Sugar. Určite priekopníci si spomínajú. A jazdilo sa normálne v tvrdých lyžiarkách, lyžiarských. No a potom si odpadala tú prvú sezónu na tomto snowboarde a potom nejak mne to, ja som tak dosť rýchlo rástla, myslím si, že mi aj to lyžovanie zjazdové hodne pomohlo a vôbec taká tá všestranná športová príprava, tým, že som robila aj atletiku a hlavne teda aj to lyžovanie, tak som tak relatívne rýchlo rástla a v podstate už ten ďalší rok sa mi podarilo cez Roba Galfi, cez Vysoké Tatry, dostať sa vlastne k prvému najšpičkovejšiemu. Bol to môj prvý v podstate snowboard Barton, ktorý som mala a v podstate potom som aj viac menej ostala, až som tak nejak postupovala v podstate, že som sa dostala aj do ich tímu. Prišli aj také prvé už svetové preteky, to bolo v 93. roku, to boli majstrovstvá ako keby Európy v Nemecku. Prvá naša vôbec slovenská výprava sa prvýkrát zúčastnila na nejakom medzinárodnom podujatí. Vlastne môj otec nám pomohol zohnať partnera, ktorý nám zasponzoroval to, že sme mohli zaplatiť členský poplatok do medzinárodnej organizácie. Čiže sme sa ako mohli oficiálne zúčastniť to šampionátu. A bol to zážitok, lebo išli sme tam spoločne s Čechmi, tak sme to tak ako prežívali. Boli tam všetky tie svetové legendy, ktoré sme proste žrali a bol to určite zážitok sa toho zúčastniť. No vy ste boli viackrát aj na stupňoch víťazov, svetový pohár, celú sériu ste tam v určitej tej disciplíne vyhrali, boli ste aj na majstrovstvách sveta, takže čo nám k tej svojej kariére dlhej poviete, pretože vy ste vyrovnane súťažili s tými najlepšími snowboardistami na svete. K tým mojim výsledkom? Ono to tak nejak išlo. Išlo ako veľký skok, no, na svahu ktorý, vám to hlavne išlo. Veľký skok, ktorý som urobila, bolo práve to, že som sa dostala do toho medzinárodného týmu Barton. A oni aj vyrábali, že? Tie áno, snowboardy. Oni sú najväčším producentom svetovým a v podstate som sa dostala jak k špičkovej výbave snowboardovej, tak aj k perfektnému tímu, kde boli naozaj tí najlepší, kde sme mali proste komplet celú tú športovú prípravu zabezpečenú, čiže to bolo na tom ako úžasné. A tam naozaj v priebehu jedného roka som výrazne išla dopredu, takže a ostala som v podstate v tej špičke niekoľko rokov. Boli ste aj na majstrovstvách sveta v Rakúsku, obrovský slalom v Davose a tak ďalej. Štyrikrát ste tam vyhrali takú tú druhú najvýznamnejšiu sériu sveta, dokonca aj na Štrbskom plese, ak sa nemýlim, bolo niečo tam. Ste takisto boli na stupňoch ako prvá. To bola vlastne tá West Continental Open, ktorý sa vtedy jazdil. Bola to séria pretekov, ktorá sa jazdila hlavne teda v krajinách východného alebo strednej Európy. Čiže Poliaci, Maďari, Chorváti, Češi, Slováci. A to bola taká viac menej moja vstupenka potom do toho naozaj svetového snowboardingu. To sa mi podarilo tú sériu vyhrať a tam bol potom ten posun, že som išla ďalej.
A na tých majstrovstvách viacerých, ktorí ste boli, tak tam ste aj, neviem, kde to bolo presne, ale vicemajsterka sveta. To bolo už po Nagane, po olympijských hrách. To bolo v roku 2002 a v podstate vtedy sa hodnotil majster sveta na základe celej série, ktorá sa jazdila celý rok. A tam sa mi teda v obrovskom slalome paralelnom podarilo získať titul vicemajsterky sveta. Tam sa brali vtedy všetky disciplíny alpského snowboardingu dohromady. Základné rozdelenie snowboardingu je freestyle a alpský snowboarding, kde alpský snowboarding, to sú v podstate všetky slalomové disciplíny, tam patrí paralelný slalom, paralelný obrovský slalom, Super G sa nejazdí, kedysi sa jazdil. Jazdil sa aj obrovský slalom a v podstate sa ostalo pri tých paralelných disciplínach. No potom máte freestyle, kde sa jazdí vlastne big air, slopestyle, urampa a potom ešte border cross. Border cross je v podstate samostatná disciplína, ktorú niekde nezaraďujeme ani medzi freestyle, ani medzi alpine. A potom samozrejme máte ešte tie freeridové rôzne disciplíny, big mountain, backcountry, kde vlastne snowboardisti jazdia vo voľnom teréne v Prašane. Takže je toho dosť. Poďme tak k tým olympiádám. Už sme spomínali, že v 60. roku to v Amerike vzniklo ako samostatná športová disciplína a už v 98. do Nagana sa dostal aj snowboarding a vy ste už išli ako olympionička do Nagana, do Japonska. Ako si spomínate na svoju prvú olympiádu? Tak ono to bolo také rýchle. Ja som v podstate nastúpila na ten vlak toho vrcholového snowboardingu a zrazu bola olympiáda v priebehu dvoch rokov. Čiže pre mňa to bol určite neuveriteľný zážitok, ale teraz, keď to tak troška s odstupom času hodnotím, tak si myslím, že ešte som nebola úplne pripravená, že ten vrchol mohol byť až v tom Salt Lake City. Čiže tam som bola v tom rozbehu, v podstate mi ten štart ani nevyšiel. Som nedojazdila prvú jazdu, tam bola disciplína. Tam ste súťažili v čom? Tam som súťažila v obrovskom slalome. To bol iba jedna disciplína bola, dve kola a nedojazdila som prvé kolo. Boli veľmi ťažké podmienky, lebo veľmi veľa nasnežilo s tým, že svahy boli pripravené na tvrdý podklad a išli sme za hustého sneženia a hmly, čiže tie podmienky boli dosť komplikované nielen pre mňa, takže nevyšlo mi to tam. A ako to prijali diváci? Bol to nový šport, Japonci chodili sa pozerať na snowboardistov? Boli sa pozerať, troška čo bolo na škodu, že to bolo troška vyššie a bolo to mimo toho hlavného diania olympiády. Bolo to nejakú hodinu a pol cestovaním do hôr autobusom. Čiže ako tá divácka účasť tam bola, ja som to až tak veľmi nevnímala, lebo my sme v podstate boli v tých zónach rôznych, ale tribúny samozrejme boli plné. No. A v podstate tá medializácia snowboardingu v Nagane bola dosť veľká vďaka teda pozitívnemu nálezu víťaza v mužskej kategórii. Čiže žilo sa aj tými športovými úspechmi, aj tými škandálmi. Čiže myslím si, že ako snowboarding sa v tej dobe veľmi zviditeľnil ako prvýkrát na olympiáde. A poďme teda na druhú olympiádu vašu, Salt Lake City, už ste začali o 4 roky, tam už ste predsa len tie skúsenosti mali. Čo ste robili medzi tým tie 4 roky a potom ste prišli na olympiádu svoju druhú. Tak čo k tejto časti vašej kariéry? Tak v 99. som si roztrhla, som v podstate tieto 4 roky som bola v tom Barton team, kde som v podstate absolvovala komplet celú svetovú túr s najvyššími pretekmi. Podarilo sa mi niektoré preteky zajazdiť úspešne. Niečo som vyhrala, niekde som bola na pódiu. Celkovo v podstate ten rok 2000 bol pre mňa taký najúspešnejší,
kedy sa mi podarilo získať ten titul vicemajsterky. No a akurát, čo som mala zranenie v roku 99, som si roztrhla skrížny väz, čiže tá sezóna bola taká ovplyvnená tým zranením. Takže bola som na plastike a ten rok som vynechala. Čiže celý rok vlastne ste laborovali v podstate s tým. Ja som si roztrhla ten väz v septembri pri atletickej príprave a v podstate sme si ešte povedali, že to skúsim. Takže som veľa posilovala, cvičila som, aby som mala to koleno pevné. Ale bohužiaľ ani s tapingom, ani v podstate s ortezami nebolo to možné pokračovať v tej sezóne, tak sme v polke sezóny povedali, že to stopneme a išla som na operáciu. A my si vypočujeme teraz názor aj Maroša Molnára, ktorý vás niekoľko sezón pripravoval, hlavne po tej kondičnej stránke a určite spomenie aj tú vašu operáciu. My sme boli takí priekopníci na Slovensku v oblasti kondičnej prípravy, konkrétne pre snowboarding, pretože v tom čase nikto nerobil tú kondičku pre snowboard tak, lebo to bol skôr taký životný štýl, veľa jazdenia, freeridovania, minimum tréningu. A Jana bola prvá taká, ktorá fakt prišla s tým, že by chcela sa seriózne začať pripravovať počas letnej pauzy. A v podstate my sme pred Naganom začali to leto pred Naganom, začala Jana makať na sebe a myslím si, že s tou svojou stižiadostivosťou a ona síce vypadá, na všetkých môže pôsobiť, že je kvázi ako taká flákačka, ale Jana si neodpustila v tréningu absolútne nič. Išla každé jedno cvičenie, každý jeden tréning šla na doraz a možno to práve posúvalo každý rok dopredu a vydržala možno tie tri olympiády, aj keď medzi tým mala plastiku predného skrižného väzu, ale v priebehu v podstate jedného roka sa to dala dokopy a hneď na ďalších majstrovstvách sveta sa stala medailová. Čiže ja si stále myslím, že tvrdá drina, poctivá mravenčia práca v tom čase, keď ju treba robiť, ako ju Jana robila, prinášala ovocie. Škoda je akurátne toho, že ani na jednej z olympiád sa jej nepodarilo umiestniť tak, ako na majstrovstvách sveta. To si myslím, že aj ona to doteraz ľutuje, že to je najväčšia škoda v jej kariére. Súťažili ste teda na dvoch olympijských hrách a potom prišlo Turín 2006, kde Rado Žídek získal striebornú medailu a vy ste ho v tom období trénovali. Takže čo nám poviete k tejto svoje, pretože vy ste určite tam mali veľa známych, či už ešte možno na svahu, alebo už v pozícii manažérov, trénerov v tejto vašej disciplíne. Ako ste to tam všetko prežívali? Ja viem, že mnohí naši novinári, ktorí tam boli, ani na tej súťaži neboli, lebo boli vtedy niekde inde. Ani sa veľmi nejako nerátalo, že by tam Žídek mohol čosi urobiť. Takže až dodatočne všetci sa potom zaujímali o snowboarding zrazu, pretože Slovensko malo medailu. Čo ja viem, oni sa rozhodovali biatlon, snowboarding a tým, že Rado zašiel tú prvú jazdu, jak zašiel, skončil posledný, tak sa väčšina tých novinárov rozhodla, že ide teda na ten biatlon. Volutovali potom. Ale poznám aj takých, že čo si to rozmysleli a vrátili sa naspäť. Takže aké ambície ste mali a ako ste si to predstavovali, keď ste šli? Isté, že ste sa pripravovali aj v domácich podmienkach alebo v Európe. Skrátka, chystali ste sa na olympiádu už ako trénerka s Radom Žídekom. Čo ste si mysleli, že tam prípadne môžete urobiť? S akými ambíciami, predsavzatiami ste išli do Talianska? Tak ja som Rada vlastne spoznala, ja som po skončení kariéry pokračovala v takých, som si organizovala kempy pre aktívnych jazdcov, lebo snowboarding na Slovensku, ale aj v Čechách alebo v okolitých krajinách v tej dobe fungoval skôr na takej báze privátneho coachingu. Čiže Rado začal chodiť na tieto moje kempy, tam sme sa spoznali
A v podstate ja som v ňom hneď videla potenciál, že má na to, aby napredoval, hlavne aj povahovo, aj proste technicky bol na vyspelej úrovni. A v podstate do toho Turína ja som šla určite s očakávaniami veľkými, s veľkými ambíciami. Som mu verila, že by to mohol zajazdiť a potvrdilo sa mi to v podstate aj keď sme si v rámci tréningu tie trate pozerali a rado mohol trénovať. Bola to naozaj trať, ktorá okrem tej vrchnej pasáže bola šita na ňo. Čiže naozaj mal obrovské šance, lebo pri border crosse veľa záleží aj na tom, ako je tá trať postavená. Tam idú štyria naraz, že? Štyria naraz. Ako je postavená Rado, v podstate on jazdil v tej dobe v tvrdom viazaní, v tvrdých topánkach a tá trať mu naozaj sadla, že mal v tomto výhodu. V ten deň tá prvá jazda mu nevyšla, ale možno práve ten neúspech ho motivoval k tomu, aby sa ešte viac koncentroval na tú svoju druhú kvalifikačnú jazdu a potom naozaj, čo jazda, bol koncentrovaný, bol na to zameraný, nerobil chyby a ja som proste verila do poslednej chvíle, že to dá. Takže boli ste potom stredovodom záujmu. Ako vás privítali potom doma na Slovensku? Doma na Slovensku? Viete čo, ono sa to tak zdá stredobodom záujmu. Stredobodom záujmu bol okamžite Rado, samozrejme, však on to vyhral. Ja som bola ten nosič, čo musel všetko zniesť z toho kopca. Ja som viac menej Radovi bola potom napomocná pri tých praktických veciach. Potrebovali ísť na Medal Plaza, na ceremoniu, tak v podstate my sme sa videli až v slovenskom dome, hej? Čiže ja som v rámci toho olympijského dňa zabezpečovala skôr tie praktické veci. Takže Rado si to užíval, tú slávu a ja som bola ten background a som teda rada, že som to mohla robiť, lebo my sme boli taká dvojka v podstate. Sme si rozumeli, sme si sadli a myslím si, že ten jeho výsledok bol dosť... Bolo aj výsledkom toho, že tá naša ako atmosféra v ten deň, že tá spolupráca, že tam bola taká dosť o tej aj psychickej podpore a o tej dôvere. Vy keď ste skončili svoju dlhú aktívnu kariéru, ako ste sa životom prebíjali ďalej? Nechceli ste byť nejaká znova trénerka, manažérka, ostať pri tom? Alebo inými slovami povedané, čo robí Jana Šeďová, teda už Slobodová, v týchto dňoch? Čím sa zaoberáte? Tak ja som po skončení kariéry ešte sa chvíľu venovala freeridingu. Niečo som točila, niečo sme fotili a začala som inklinovať dosť k organizácii športových podujatí. Bola som konateľka eventovej agentúry. V podstate to bolo športové eventy na medzinárodnej úrovni, v rôznych športoch, filmové festivaly. Robila som rôzne semináre, lavinové kempy, 8 rokov sme robili s Majom Ligdom. Akože bolo toho viac. No a potom prišla kríza. Tak som išla na matersku na 6 rokov, takže detičky mi zabrali väčšinu môjho času. Musíme doplniť, že máte dve dcerky. Ako sú staré? Mám 6-ročnú Lucinku a 4-ročnú Janku. Budete ich viesť športu podobne tak, ako vaši rodičia vás? Tak už obidve lyžujú, obidve korčulujú, obidve plávajú, takže uvidíte, ako čo. V rámci rodiny, momentálne je to všetko v rámci rodiny, podporujeme ich, dávame im možnosť, chodíme s nimi a uvidíme, ako vzdelanie prvoradé, šport na Slovensku je, keď budú chcieť, jasne podporíme. Treba im dať možnosť. Takže už ste o tom začali, keď porovnáte tie podmienky. Klaudia Medlová ide teda v tých vašich šlapajách. Ako to vyzerá na Slovensku v porovnaní so svetom? Bez tých sponzorov to asi nejde.
No v podstate snowboarding sa na Slovensku ocitol dosť v takej zvláštnej situácii. Celkovo tá situácia na lyžiarskom zväze, pod ktorú tá časť o snowboardingu, ktorá je zastrešená FISom, patrí. V podstate tú situáciu v lyžiarskom zväze v podstate netreba rozoberať, čiže túto časť by som vynechala. A čo sa týka Snowboardovej asociácie Slovenska, tak myslím si, že troška tam došlo k takému nejakému váku, kedy chýbajú súťaže, chýba nejaká systematická príprava detí, mládeže, nemáme trénerov, čiže veľmi ťažko je to individuálna rodinná záležitosť, kedy vlastne ten športovec má možnosť rásť, pokiaľ mu to tá v podstate rodina umožní. Čiže v tomto vidím asi taký najväčší problém, lebo pokiaľ nezačne sa tu... Ja som v podstate tiež skončila so snowboardingom preto, lebo zrazu som nemala tím. A bez tímu sa to robiť nedá. Môžete to robiť individuálne, ale musíte mať na to prinajmenšom dvoch rodičov, ktorí to budú podporovať. Čiže troška taká tímovosť, nejaký systém by to chcelo aj tu na Slovensku. A potom si myslím, že tých talentov by bolo aj viac. Verme, že sa to najlepšie obráti v najbližších sezónach, aby znova sme mohli o tom snowboardingu viac hovoriť, viac písať, viac čítať a že to bude tak, ako to bolo možno kedysi aj za vašich čias. Janka, ja vám ďakujem pekne, že ste prišli do našej relácie. Želáme vám veľa zdravia, spokojný rodinný život a aby ste sa potešili ešte potom, keď tie ďalšie prípadné úspechy slovenského snowboardingu prídu, aby ste si zaspomínali popri tom aj na tie vaše úspešné časy. Ďakujem pekne. Ďakujem. A my sa stretneme s reláciou Bez dresu opäť tento raz o 2 týždne, 1. apríla o 21.30 na TA3 relácia Bez dresu. A ešte príjemný večer.